Dobrý deň, volám sa Milan Husár a pracujem na Slovenskej technickej univerzite v Bratislave v rámci Spektra Centra excelencie Európskej únie. Sme stredoeurópskym výskumným a školiacim centrom v oblasti priestorového plánovania. Pracujeme na viacerých národných a medzinárodných projektoch v rámci schém, ako sú Horizont Európa a Interreg, ktoré sa viažú na témy ako podpora inovácií, smart mesta, udržateľný rozvoj či energetická transformácia. V rámci projektu 2C Future Innovation Manufacturing Hub je STU v Bratislave hlavným cezhraničným partnerom projektu. Vedieme pracovný balíček 1, cezhraničná inovačná stratégia budúcnosti, a našou úlohou je spájať výstupy z aktivít projektu s cieľom vypracovať odporúčania pre cezhraničnú inovačnú stratégiu výrobného sektora a založiť inovačné centrá v Bratislave a vo Viedni. V našom ponímaní má projekt veľký potenciál prispieť k rastu cezhraničného regiónu Viedeň-Bratislava ako lídra v inováciách a ako modelu pre inovačne založené regionálne ekosystémy v Strednej Európe. Našou víziou je vytvorenie udržateľného inovačného ekosystému, ktorý rozvinie potenciál v tomto cezhraničnom regióne. Spájaním kapacít v oblasti výroby, výskumu a verejnej správy v priestore medzi Viedňou a Bratislavou je možné tento priestor rozvinúť a spraviť ho lepším miestom pre život. Už od 90. rokov sa o nás píše ako o potenciálne perspektívnom regióne a pomocou tohto projektu vieme k tejto vízii prispieť. Pozývame vás stať sa súčasťou formovania budúcnosti výroby v cezhraničnom regióne Viedeň-Bratislava. Tento projekt vytvára priestor pre inovácie, spoluprácu a výmenu nápadov medzi firmami, výskumníkmi, startupmi a verejnými inštitúciami. Pridajte sa k nám, prineste svoje technológie a inovačné riešenia a vytvárajme spolu komunitu, ktorá tento sektor transformuje. Spoločne môžeme vyvíjať nové riešenia, podporovať podnikanie a otvárať dvere pre rast a inováciu. Budujme spolu budúcnosť v súlade s heslom nášho pracoviska. Zodpovednosť za priestor znamená zodpovednosť za život a jeho kvalitu.